Pripraviť sa. Pozor, štart! 10, presne 10. Tak, Lenka prvá došla. Super, ideme počítať. Tak, Lenka, počítaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne, správne. Meliska, počítaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak, Meliska má viac alebo menej? Viac! Viac, takže Lenka vyhrala. Zatlieskajte jej.